tá genetika od toho pána, čo to tak štípalo, sme nazvali svinky. Tie svinky išli excelentne, ale aj excelentne štípali. Oni boli zaujímavé tým, že oni prenášali vlastnosti. Oni mali fakt, že čo chcete, aby tá včela robila dobre, ona to robila dobre. Jedine, čo nechcete, je, aby tak štípala. Lebo ona nadstavila level štípania na úplne iný level, tak to sa ani nedá vymyslieť. No, a tak sme si ich zobrali a začali sme sa hrať. Jeden dobrý pán, ten, ktorý nám dával roje a pomohol nám rozbehnúť včelnicu, nám poskytol aj šľachtené matky. Boli to napríklad výgorky, dostali sme sa napríklad k sokolkám a časom sme začali skupovať všetky matky, ktoré existujú na Slovensku a dajú sa legálne zohnať. Dostali sme sa samozrejme aj k sklenárkám a začali sme si ich porovnávať. Bolo to veľmi zaujímavé, fakt sme sa dostali na nejakých 25 rodín na tom mieste, kde sme boli, celá kilometr a pol sme okolo nikoho nemali, potom sa k nám pridal jeden pán, ktorý ale mal takú ideu, že keď to bude brutálne štípať, tak to bude úplne úžasné. Bolo to úplne úžasné, ale včely mal pekné. On ako podľa mňa včelariť vie, výnosy má, akurát to, že štípu je taká ochrana, aby mu ich neukradli a dali tej zóne, v ktorej sa včelnica nachádza, pokoj. Všetko išlo krásne. Začali sme študovať vo veľkom literatúru, hlavne zahraničnú. A miestny poľnohospodár nám otravil kompletne včelnicu. O 2 roky sa stalo to isté a vtedy sa začal nový príbeh, o ktorom vám povieme v ďalšom dieli.